Naďa! Čo ste sa utopili? Naďa! Už ste späť? Ste si dali kolečko okolo bazéna? Ja som si stihol dať svojich pár kilákov, ale vidím, že aj vy ste chceli prečerpať pár hektolitrov. Asi prehodnotím to stočné v našej zmluve. Ale no tak. V bazéne máte vodu z Jadranu a mňa tu idete kasírovať za pár kvapiek navyše. Chcem len povedať, že ak chcete tráviť toľko času v kúpeľni, musíme stavať oveľa skôr. Je možné, že vám zdrhla žena kvôli tomu, že mala len určitý prídel vody? Pekný pokus, ale neurazili ste ma. OK, tak vlasy a make-up si môžem robiť aj mimo kúpeľne. Perfektné. Môžete mi uhnúť z cesty? Jasné. Čo je? Nič. Naozaj? Rátam do troch a zhadzujem tento úterák, aby som sa obliekla. Raz. Dva. Dva a pol. Dva a tri štvrte. Čo nezáleží, jedině na mě.